Jún v Košiciach už tradične patrí festivalu Virvar, ktorý je plný bábkového divadla a hier pre rodiny. Šírenie ochorenia COVID-19 zasiahlo aj tento festival, ktorý sa vo svojom tradičnom júnovom termíne uskutočniť nemohol. Deti však ani tento rok nezostanú smutné. Festival sa totiž výnimočne uskutoční v septembri. Počas 4 dní sú pripravené najrôznejšie bábkové predstavenia, tradičný sprievod mestom s bábkami a maskami či burza kníh.